Indulona Profi sú jedinečné ochranné pracovné krémy výnimočne vysokej kvality. Indulona bola cielene vyvinutá ako ochranný pracovný krém, ktorý odpovedal na potrebu zvýšenej ochrany rúk pri práci v priemysle. Receptúra vyvinutá československými dermatológmi v roku 1948 je dodnes nenahraditeľnou súčasťou priemyselnej výroby a rozšírila sa do mnohých odvetví. Indulona je synonymum kvality, krém s jedinečným zložením, s nenapodobniteľnými účinkami. Už od svojho vzniku sa vyrába na jednom mieste vo farmaceutickom závode v Hlohovci. V podmienkach na špičkovej úrovni, čo robí Indulonu unikátnou. Začiatok výroby prebiehal v rozvažovni, kde sa podľa konkrétnych receptúr navažujú jednotlivé materiály. Väčšie návažky, tzv. Veľkoobjemové suroviny, navažujeme priamo v priestoroch mastiarne. V priestoroch mastiarne sa pohybujeme v triede čistoty E, čo znamená, že tieto priestory sú monitorované na počet častíc, mikrobiálny monitoring sa tu vykonáva, kontrola z hľadiska mikrobiológie vzduchu, priestorov, zariadení, personálu. Indulona sa vyrába v priestoroch farmaceutickej výroby. V tomto priestore sa taktiež vyrábajú aj medicinálne krémy a masti. Príjem surovín, čiže vstupného materiálu, sa vykonáva na centrálnom príjme. Suroviny sa označia etiketou, na základe ktorej sa potom vzorkujú a zaskladnia do automatizovaného skladu. Všetky suroviny sú tu umiestnené iba na čistých hliníkových paletách. Priestory kontroly kvality, nachádzajú sa tu mikrobiologické laboratória, kde v našom podniku vykonávame mikrobiálnu kontrolu všetkých vstupných materiálov. Mikrobiálne laboratórium pozostáva z najprísnejších tried čistoty. Je to trieda čistoty ABC. Vidíme čerpanie vazeliny bielej. Je to piestové čerpadlo, ktoré vytláča túto polotuhú masu do potrubia a sterilným vzduchom sa táto pretláča do tzv. Taviaceho kotlíka. K taviacemu kotlíku sa pridajú ostatné zložky, buď oleje alebo iné polotuhé látky, ktoré sú rozstavené v tzv. Roztapárni. Ďalšou zložkou výroby krému Indulona je vodná fáza. Na vodnú fázu používame špeciálnu vodu. V prípade Indulony originál použijeme vodu čistenú po destilácii, ktorá sa sterilným vzduchom cez potrubie privedie do stacionárnych zásobníkov, z ktorých potom vstupuje do homogenizátora spolu s oleofázou plus parfumačnou fázou. Produktovodom sa nám prisúva oleofáza do stacionárneho zásobníka a taktiež vodná fáza do druhého stacionárneho zásobníka. Máme pripravenú v maličkom zásobníku parfumačnú fázu, ktoré nám vstupujú cez čerpadlá do homogenizačného zariadenia. Počas výroby vykonávame priebežnú výrobnú kontrolu, odoberáme vzorku na testovanie sušiny, čo nám povie o obsahu vody v krému. Následne krém zo zásobníka hotového produktu sa prečerpáva potrubím do malého zásobníčka na tubovačke, kde sa hotový krém Indulona tubuje. U nás kontrolujeme Indulonu, každú výrobnú šaržu na mikrobiálnu čistotu. V prípade Indulony originál vykonávame odoberanie v 3 miestach, na začiatku, v strede a na konci výroby šarži. Je to z toho dôvodu, že tento produkt neobsahuje žiadne konzervačné látky a potrebujeme mať potvrdené, že skutočne každá výrobená šarža je mikrobiálne nezávadná a takto sa dostane až k zákazníkovi. Laboratórium kontroly kvality. Tu sa vykonáva kontrola rozstierateľnosti, konzistencie, vône, pH, hustota a sušina. Po vyhovujúcich výsledkoch jednotlivých skúšok je konkrétny produkt, konkrétna šarža Indulony prepustená na trh. Výsledkom výrobného procesu sú 4 unikátne pracovné krémy Indulona Profi, ktoré uspokoja potreby i tých najnamáhanejších rúk.
Premasťujúci ochranný krém Originál pokožke dodáva pružnosť, pevnosť a udržiava prirodzenú ochrannú vrstvu kožného mazu. 47% zloženia tvorí prírodná vazelína, vďaka ktorej budú ruky dlhodobo chránené, premastené a vláčne. Neobsahuje žiadne konzervačné látky či alergény. Je vhodná na ochranu rúk pri práci s dráždivými materiálmi, rozpúšťadlami, žieravinami, lepidlami alebo pri ťažkej manuálnej práci. Ochranný krém s antibakteriálnym účinkom výrazne obmedzuje riziko vzniku infekcií, pomáha ochrániť ruky pred mikrobiálnou kontamináciou a má protizápalové účinky. Suchej a popraskanej pokožke prináša okamžitú úľavu, navracia pružnosť a vitalitu. Vďaka svojim antibakteriálnym účinkom je vhodný pre prácu v zdravotníctve, poľnohospodárstve alebo na upokojenie a jemnú dezinfekciu pokožky. Regeneračný ochranný krém nechtíkový obsahuje výťažok z nechtíka lekárskeho, ktorý pomáha pri regenerácii, pokožku okamžite upokojuje, má protizápalové účinky, podporuje a urýchľuje hojenie drobných rán na pokožke. Je preto vhodný pre elektromechanikov, do práce v skladoch alebo upratovacích služieb a gastronómie, kde je pokožka podráždená a potrebuje rýchlu regeneráciu. Hydratačný ochranný krém olivový vďaka obsahu olivového oleja zaisťuje intenzívnu hydratáciu s dlhotrvajúcim účinkom, regeneráciu a prispieva k zvýšeniu elasticity pokožky. Rýchlo sa vstrebáva a neobsahuje silikóny, preto je vhodný najmä do automobilového priemyslu a lakovní, ale i do prostredia administratívy. Starajte sa o ruky tým najlepším ochranným krémom aj vy. Indulona Profi. Jedinečné ochranné pracovné krémy.